V poslednom období sa v našom regióne akoby roztrhlo vrece s novými investíciami. Pracovné ponuky postupne pribúdajú nielen v priemyselnom parku v Seredi, ale aj priamo v Galante. Spoločnosť zo Šaletu otvorila novú výrobnú halu a zamestnať chce približne 120 ľudí. Nové investície, aj nové pracovné miesta. To priniesie nová výrobná hala v Galante, ktorú tu otvorila šalianská spoločnosť Menert. Nakúpili sme sem stroje a prenášame tú výrobu troška väčšiu, ktorá tu nebola, teraz ju zavádzame. Samozrejme, že sú tu nejaké modernejšie mašiny, väčšie priestory, väčšie žeriavy. Vyrábať sa nebudú len konkrétne výrobky, ale rôzne komponenty. My robíme technologické celky, to znamená, že tu sú rôzne konštrukcie, potrubia, nejaké aparáty. A my robíme hlavne do leteckého priemyslu, do vojenského. Výrobca investoval do nových priestorov a techniky viac ako 1,2 milióna eur. Nemáme na jednu z najkvalitnejších tu na lakovni. Vždy som rád tomu, keď sa otvorí nová výroba, keď ľudia dostanú prácu, ktorá predstavuje stabilné živobytie. Spoločnosť zo Šale má cez 220 zamestnancov, okolo 45 z nich pracuje práve v Galante. Ich počet plánujú zvýšiť až na 120. Chceme v prvom rade odborníkov a tí nebudú sedieť na úradoch práce, takže budeme hľať v prvom rade medzi mladými a budeme ich zaškolovať, aby sa chytili a samozrejme nepohradneme aj inými. Firma s viac než 25-ročnou históriou sa realizuje v energetike, automatizácii, strojárstve aj stavebníctve. Jedným z ich top produktov sú kontajnery pre letecký či vojenský priemysel. Teším sa z úspechov našich slovenských a teda výrobcov, ktorí pôsobia tu v kraji a teším sa z toho, ak vedia dodávať zariadenia alebo súčasti zariadení, ktoré vlastne majú celosvetovo veľkých odberateľov. Ak niekto dokáže umiestniť svoju výrobu v 54 krajinách sveta, tak je to nepochybne známka kvality. Martina Beširová, Televízia Krém.